Viete, koľko ste šli? 80. 85. Rovných 100. Je tu znížená rýchlosť na 70. Fakt. No je tam tabula. Nevšimol som si. No. Ty si to nevšimla? Čo si mi Ani jednu z tých troch? Normálne jazdím podľa predpisov. Vždy. Teraz som podvedome asi nejak pridal. Takže pán pridal. Bude to za 140, pán pridal. Mám iba 50. Počkajte. 90. No, dokopy je to 140, nie? To prečo si urobila? Čo? Ale veď by zobrali iba tých 50. Ale bolo to 140. Doklady. Dovidenia. Dovi.